Daj mi cibulu mi daj. Jebem to, Vojvo. Ach ty kurva spinavá vyjebaná. I to zabijem nožom dneska. A žandarov ten zajtra dojebem. No toto není možné. Čo kričíš? Kaličan, kde býva, len sa pýtam. Kaličan, kde býva, nevíte? Či bývaj s tebou? Ale ja nevím, kde býva, tak fakt. Pozri sa! Mravci chodia hore po byte, lebo im voda jebe. Staň sa! Ti jebej! Odpad tu spôjte, lebo to nás spodnou leží. A odjebala dvere. Mňa cigárika čurvená vyjebaná. Králo ti vyjebaný! Pozri sa! Tento je kokot, dôchodca, starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. To len tu takéto špiny vyjebané. Odjebe ten plyn! Čo padá ten ulic? Že to padá dole. Čarinovci! Jebu mravce doma! Čarinovci! Aj, špiny vyjebané skôr! Pozri sa! Mravce kotia! Všetko! Dám si piču, ty koko, lebo ťa vypáli v noci. Aby ťa mater zabila! Čože? Ty sa tiež? Ale sa jebu! Kokotiny všelijaké vyjebané. Hodia sa! Ja idem za bodmárom. Ale žrať nebudem, te budky ti hodí žrať ty. Tam sa jebu! Pozri sa! Vyjebaný mozog! Vyjebaný mozog! Neboli ťa! Zajebej sa. Zajebej sa motikou. Do hlavy. To je život! Bola už buď ticho! 200 korún ti nedám. Aby ťa šla trafil. Heličko! Ty mahagárska kurva špinavá. Počúvam, ale ten chrén by sa teraz dal dobre aj predávať. Ja mám také miesto, za 3 hodiny najebem 10 kg. Tak som Janovi doniesol, Krčmárovi, a teraz ma hinten zjebal, že som mu nevedel, však ty mi nepovedal, tak mu idem najebať.